Takže vítam vás späť všetkých. Sme pri mojom ďalšom videu, ktoré som sľuboval, a to bude recenzia a upgrady, ktoré som urobil na tomto bicykli. Anioki 52V systém, dual motor, ktorý mi prišiel začiatkom tohto roka 2025 a povieme si, čo som na ňom všetkom urobil a ako to cca ukážeme si, ako to vyzerá. Takže na tomto bajku som najazdil momentálne, tam mám na odometri 1400 km. Tak počas týchto 1400 km nejaké problémy som neevidoval. Akurát aktuálne mi ľavá smerovka nefunguje, ale to už je v riešení so supportom, ktorý mi odpísal, že mi pošle druhú smerovku. Takže to len vycvaknem na žulet a nacvaknem druhú a malo by to fungovať. Inak, čo sa týka motorov a brzd, tak všetko funguje super. No musel som spraviť na tomto bajku zo pár úprav. Tá prvá úprava je taká, že som musel poriešiť riadidla. Pretože riadidla na tomto bajku boli napevno uchytené v jednom uhle a nedalo sa nič s nimi urobiť. To znamená, že nedali sa vôbec pohybovať smerom dopredu, dozadu podľa výšky a dĺžky jazdca, dĺžky rúk. Takže čo som robil ako prvé, to vám sem skúsim strihnúť. Tak to som vlastne sa postaral o riadidla tak, že som pôvodné riadidla urezal a osadil som ich na klasický bajkový stem, tento zlatý stem, ktorý som tam osadil a prichytil 4 šrobami. Problém bol, že rozmer stredovej tyčky nebol ani jeden zo štandardov, ktorý sa používa, takže musel som to trošku vymyslieť a dal som tam nejaké veci pod to, aby to držalo a poriadne na fest som to pritiahol a funguje to, drží to, aj keď sa do tých riadidiel zapriem. Ďalej je tam updatenutý, zdvihnuté riadidla, tyč riadenia. To znamená, že je tam na mieru vyrobená hliníková podložka, 6-7 cm vysoká, a ďalej je tam špeciálny kus od X-Stems, ktorý vlastne mi jednak zvýšil celkovú výšku riadidiel a plus je tam sklapací mechanizmus, takže riadidlá sa môžu sklapať. To je asi všetko, čo sa týka riadidiel. Potom som porešil ešte kabeláž. Kabeláž som takisto si trošku upratal a dal do jedného zväzku. Čo sa týka, keď pôjdeme ďalej smerom dole ku kolesu, tak upgradal som si svetlo. Toto svetlo je zo 60V systému. Je plne kompatibilné aj s 50V systémom, takže ja si myslím, že vyzerá lepšie to svetlo, väčšie svetlo ako to, ktoré bolo pôvodne osadzané na 50V systéme. Bol menší problém s uchytením toho svetla, keďže neprišli úplne taký držiak na to svetlo, aký sa dodáva s originál 60V systémom, tak som to musel trošku vymyslieť, ale takisto sa mi to podarilo a uchytil som to svetlo bez nejakých väčších problémov. Potom, keď sa presunieme smerom nižšie dole k vidlici, tak tu vidíme obrovskú pneumatiku. Táto pneumatika je Michelinka. Sú to pneumatiky, ktoré sa používajú pre motorky. Rozmer je 120x80 a 16 palcová. Priemer rafiku. Tak tieto pneumatiky sú asi najlepší upgrade, čo sa dá spraviť na tento bicykel. Tým, že sú to legit motorkové pneumatiky, tak absolútne nehrozí to, že by niekto dostal defekt. Tie pneumatiky same o sebe vážia, myslím, 3,5 kg, niečo cez 3 kg. Takže je to fakt masívna pneumatika, ktorá jednak drží na ceste, lebo je to kvalitného materiálu, a druhák tie sú fakt vystúžené mohutne, pevne, spevnené, to sa nedá ani porovnať s pneumatikami na e-bajky. Takže toto je ďalší upgrade a to sú pneumatiky. Ďalej sa dostávame do stredu bajku a to je
tento obrovský stredový kotúč, ktorý som si vlastne prehodil z bajku, ktorý som mal predtým. Je to, myslím, že pozriem sa, 63 zubový kotúč, takže myslím, že pôvodný kotúč bol nejakých 56 zubov, alebo také niečo. Takže toto je 63 zubov, dá sa šlapať vo mnoho väčších rýchlostiach na tom, takže je to paráda. To som si zobral z starého bajku a potom takisto mám tu aj pedále, ktoré mi ladia zlato-čierne, hliníkové, ktoré som tam takisto osadil a vyzerá to za mňa OK. Ďalší upgrade, ktorý som robil, tak to je hneď nad týmto stredovým kolesom a to sú tlmiče. Ako môžeme vidieť, tak sú tu čierne tlmiče, nie sú tu pôvodné červené. Tieto tlmiče trvalo mi to dlhšiu chvíľu, kým som našiel také, ktoré by tu sadli, pretože je atypické uchytenie, špecifické, a to tak, že hlboko ten tlmič je osadený vnútri v tom ráme, čiže musím mať dostatočnú dĺžku na to, aby sa tam dal vopchať. Nakoniec som našiel tieto EXA 290 tlmiče, ktoré LTT som tam strčil, ale bolo to fakt, že na milimeter. Obrovská výhoda týchto tlmičov je to, že vnútri vo valci sa nachádza olej, ktorý tlmí doskoky, a v pôvodných tlmičoch tam nič nebolo, tam je len prázdny valec a v týchto je tam olej, čiže to je takisto obrovský improvement, zlepšenie oproti pôvodným tlmičom. Ďalej sa dostávame smerom hore a to je táto nádherná sedačka. Nastriekal som si na čierno tento klem na sedačku, čo sa uchytáva. No a sedačku som porešil takým spôsobom, že môžem vám to ukázať takto. Uchytil som ju takto na dva šroby. Pôvodný držiak sedánky som orezal, nastriekal. Problém bol ten, že je tu atypická hrúbka tejto tyče, to znamená, že nedá sa kúpiť tyč na bicykel, ktorá by sa dala osadiť na bicyklové sedadlo, takže som to musel porešiť takto. Sedadlo je Harlequin, je to jedno z najlepších sedadiel, na ktorom som jazdil. Má dosť veľké tlmiče, odprúženie v zadnej časti, takže to takisto ešte pomáha celkovému komfortu. Takže takto som porešil sedačku. No, ďalej sa dostávame k tejto kapse. Túto kapsu som si ponechal takisto z môjho predošlého e-bajku. Je to kapsa, s ktorou som spokojný, dajú sa vyklopiť aj bočné steny, čiže aj z pravej, aj z ľavej strany sa dajú vyklopiť bočné tašky, plus vnútro tento vrch sa dá ešte predĺžiť, takto keď sa rozopne, takže kapsa je zrazu väčšia, zmestí sa tam viacej veci, takže túto kapsu mám rád, som s ňou spokojný, preto som si ju hodil na tento Anioki bicykel a myslím, že sa tam celkom aj hodí. Tak, rozmýšľam, čo ešte som tu upgradeol. Jasné, tak ešte som poupgradeoval také drobnosti, to sú zlaté šrobiky, ktoré som povymienial aj s podložkami, napríklad uchytenie svetla, takisto uchytenie vidle na prednú vidlicu som vymenil šroby, vzadu na držiak, takisto som vymenil šroby všetky za zlaté aj so zlatými podložkami. No a potom som nakúpil ešte také krytky gumené, tie som vlastne dal na imbusy, ktoré trčali a boli voľno boli vidno striebornej farby, tak tam som nakúpil krytky, ktorými som vlastne pozakrýval všetky imbusy. Do nich sa to tak nasadí. Nastriekal som nejaké šrobiky takisto na zlato a to je asi v podstate všetko. Bicykel má teda najazdených 1400 km na odometri. Čo sa týka nejakej spokojnosti a jazdy, tak som s tým úplne spokojný. Je to pohodlná jazda, baterka má dobrú výdrž, maximálku ten bicykel dá okolo 75 km za hodinu,
s tým žiadny problém nebol. Má tento 52V systém má 3 rôzne varianty zrýchlenia. No ja to mám nastavené na tej najpomalšej, pretože na tej najrýchlejšej a strednej ten bicykel dosť hrabe. To znamená, že keď človek pridá, tak je tam obrovská sila, takže mi to vyhovuje na tomto najpomalšom rozjazde, ale to neznamená, že najpomalší je najpomalší, ale na tomto rozjazde takisto dokáže zahrabať ten bicykel, ale má ho človek viacej pod kontrolou. Viezol som sa aj na 60V systéme, na tom novšom, a tam musím povedať, že ten rozjazd je veľmi podobný, ak nie tento 50V systém je trošku agresívnejší. Potom samozrejme už vo vyšších rýchlostiach je ten 60V systém lepší. Tam už tie ovládače ťahajú aj tie motory lepšie, ale keď ich porovnám, tak je to veľmi akože podobný bicykel, čo sa týka aj maximálnej rýchlosti, aj zrýchlenia. Takže ja som spokojný s týmto 50V systémom a preto som si ho aj takto trošku upravil. Myslím si, že... A ešte jedna vec ma napadla, teraz keď sa pozerám na zadné koleso, a to je... Musel som zmeniť vedenie kabla zadného, pretože keď som tam osadil tieto hrubé pneumatiky, tak pôvodne ako bol kábel vedený vnútrom popod túto tyčku, ale z druhej strany, tak sa tam nezmestil, pretože tá pneumatika je taká široká, že je tam možno centimetr miesta z každej strany, tak som ho musel vyviesť vonkajšou stranou, ale káble boli dostatočne dlhé, takže s tým nebol žiadny problém. Brzdy som s nimi spokojný, brzdia dobre, ten predný kotúč je obrovský. No a to je asi tak všetko, čiže za mňa vydarený bicykel, jazdí sa mi na ňom dobre a 1400 km za mnou a dúfam, že baterka vydrží, aj motor vydržia ešte aspoň ďalších 5000. Pretože tieto pneumatiky, ktoré sú tam, tak tie by mali vydržať tak 20 000 km bez nejakého problému. Tak som rád, že ste si pozreli aj toto video a uvidím ešte, či spravím nejaké video možno po 5000 km. Ďalšia vec, ktorú som porešil, sú tieto gumy, ktoré som urezal a vyplnil s nimi priestor, kde sa nachádzala diera. Je to v tejto časti rámu a takisto potom ešte jedna diera bola zo spodnej časti. Urobil som to preto, aby sa nedostávala voda do týchto dier a následne donútra do konštrukcie bicykla. Predný blatník som odstranil, pretože nejazdím nejako po daždi a viacej sa mi páči, ako vyzerá ten bicykel, keď je bez blatníka. Predné koleso. Zadné koleso som blatník nechal. Takže to je z mojej strany asi všetko. Dneska vidíte, je krásny deň. Počasie nám vyšlo ako stvorený na recenziu tohto bajku Anio Kia 8 Pro Max Dual Motor 52V systém. A myslím, že som povedal viac menej všetko. Ešte jedna dôležitá vec, čo som zabudol, a to je, robil som servis motorov. Servis motorov, to znamená, že rozobral som komplet, dal som dole aj predné, aj zadné koleso a rozobral som motor, vybral som ho von, skúsim vám to takisto sem nastrihnúť, ako to vyzeralo. Vybral som motor von a vyčistil som pôvodná vazelina, čo tam bola, som ju dal preč a dal som tam mobil, špeciálnu vazelinu, ktorá sa používa takú hustejšiu. A dal som ju tam, namazal som všetky časti, všetky diely, ozubené kolieska vnútri v tom motore a poskladal som to. Anioki uvádza, že tento servis by sa mal robiť zhruba po 500 km a potom po každých 1000, ale ja som to spravil cca okolo 1000 km a myslím si, že kľudne to vydrží zase nejaké tisícky bez toho, aby do toho sa muselo zasahovať. Takže toto som ešte urobil, tento servis týchto obidvoch motorov. Tak a to už je z mojej strany fakt všetko. Dúfam, že video sa páčilo, dozvedeli ste sa nejaké veci, inšpirovali ste sa upgradeami, ktoré som urobil. No a
šťastnú cestu.